Tak to je ta Fabia. Toto tu je vec, ktorú dávam sem. Asi to nejde. Toto je ako záhradný trpaslík z Amelie z Montmartru. Dávam to sem. Ja, toto nemá kde tu byť. A má kde tu byť. Pozri. Tak, čestné miesto. Až do Vladivostoku. Na doraz a teraz. Toto je výhľad. Toto som ja zažil, kamaráti moji, keď som jazdil na fanrádiovskej HTPčke 1.2. To ste spoznali tak, že robilo stále, že... Milan, len jedna vec, ja tu riešim s fanušikmi, či zobrať kilový hasiací prístroj a ty mi povieš, že ja ten pohár mám vrátiť? To mi ho nedáva. Akože sú to vrátne lahve, ale vieš čo, že si to ty, tak takto, keď prídeš, tak ti dám druhý. Že budeš mať dva. Že budem mať dva. Tak. Takže buď s nami, sleduj nás. A pre vás ešte možno dôležitá vec, že vy máte transparentný účet. Presne tak. A vy môžete prispieť a sledovať túto jazdu. Spánilo 22 tisíc kilometrov. 22 tisíc kilometrov za cca 35 dní. Za 35 dní. A to je tam späť? A okej, dobre, jedna vec. A druhá vec je, že... Čiže ešte cesta späť? No. Nie, že tam to predáš a kúpiš Volgu. Milan, to by bolo ľahké na pohodlnom aute ísť, to by bolo ľahké ísť na neviem akom aute, lietadlom, ale my presne ideme do Fabio HTP s malým priestorom, s malým motorom a ja som to dal dnes Košic do Bratislavy. Vieš, aký mám pocit? Akože nemám veľmi dobrý pocit, ale proste keby to bolo ľahké, to by nešlo, chápeš? O to to ide. Ja určite sledovať to budem, budem postovať takisto všetky veci, čo treba postovať. Už teraz si to pozrite, 27.4? 27.4 sobota a Košice. Tak, toto je vec. Milan, ďakujem pekne. Ďakujeme pekne, ešte vám ukážem ze spredu, jak to vyzerá dobre. Ja fakt som toto šoféroval.